Čaute ľudia, zdravím pri dnešnom vlogu. A na úvode môjho kanála je dosť zima. Takže budeme chodiť, aby mi nebola zima. Takže mám zapnutý blesk, ale dúfam, že to vidíte. Vidíte? Zapnutý blesk. No. Ježiš, strašná zima, mám iba holie ruky na mašle pražené. Už nám vyrástli aj malinky. Je super. No tu máme aj jabka. Čože, takým som kosúčim. Strašná zima. Trhneme jabko. Zima. To je zaujímavé. Ty vole. Hodíme ešte raz. No, tak to je všetko z dnešného vlogu. Dúfam, že sa to páčilo. Ak áno, like, dislike, koment, odber, majte sa.